Čo je, šefe? Kde sú tipy na tento mesiac? Akurát na tom pracujem. Tipy na tento mesiac sú. Z kompozitných podlah sme pre vás vybrali dub Ardennes. Je to vzor Chevron, je kliková, má korkovú podložku a dokonca je ešte aj v akcii. Pre milovníkov dreva sme vybrali dub Bianco, stromček 130 v bielom matnom laku. Z obkladov sme pre vás vybrali dub Tastan, ktorý má krásny vysoký les a je vhodná do obývačky aj do kúpeľne v takýchto veľkých rozmeroch. Na ochranu a ošetrenie drevených olejovaných podlah si môžete u nás zakúpiť balínek Wax Care Plus. No okej, máme všetko? Skoro by som zabudla na túto novinku, poďte sa pozrieť. Kľúčka, ktorá má zámok hore a nepotrebujete tam ani spodnú rozetu. Dajme aj to tam. OK, dajme to tam. Tak čo hovoríte na tipy na tento mesiac? Tak čo hovoríte na tento mesiac?